Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Čaká nás posledná lekcia v kapitole Rodina. Moja mama a môj otec sú manželia. Sú vzatí, sú zobraní. Ben bekar değilim. Nie som single, nie som slobodný. Üç kuzenim, ben ve kız kardeşim anneannemin torunlarıyız. Tri moje sesternice. Ja. A moja sestra, sme vnúci a vnúčky mojej starej mamy. Torunum çok güzel. Moja vnučka je veľmi pekná. Torun, torunum. Hovorím o vnučke, pretože gizel sa používa pri ženách. Nedá sa odlišiť, či je to vnuk alebo vnučka. Ben bekar değilim. Nie som single, nie som slobodný. Onun üç kuzeni var. Jeho tri sesternice existuje, to znamená má tri sesternice alebo bratancov. Privlastňovacia koncovka. Annem ve anneannem Temmuz'da kumsaldalar. Moja mama a moja stará mama sú v júli na pláži. Annem ve babam evli. Moja mama a môj otec sú zobratí. Babaannem dedemin karısıdır. Moja stará mama z otcovej strany a môj... Nie, moja babka je manželka môjho detka. Duo, sen bekar değilsin. Duo, ty nie si single, ty nie si slobodný. Anneannem, dedemin karısıdır. Moja stará mama je manželka mojho starého otca. To bolo pred chvíľou. Ben evli değilim. Nie som ženatý. Nie som vydatá.
Babaannem dedemin karısıdır. Moja stará mama je manželka môjho detka po tretíkrát. Nie som ženatý. Nie som vydatá. Ben vynechám. Evli Deilim. Má tri sesternice. Jeho tri sesternice alebo jeho traje bratranci existujú. Onun vynechám. Ič. Kuzeny, kuzen, kuzeny existujú. Ič, kuzeny, var. Je 13 hodín. Plná verzia onun, ič, kuzeny, var. Po štvrtýkrát, tentoraz to budem písať, ale po turecky, moja stará mama je manželka mojho starého otca. Všade tam bolo baba a nem, ale kľudne by tam mohlo byť aj Anne a nem. Anne a nem. Teraz ideme na starého otca, dede, môj starý otec dedem, môjho starého otca dedemin a manželka je Kari. Mohlo by byť aj... Musí byť Karisi. No, musí nám dať privlastňovanie. Dedemin, Karisi a Dirby ešte mohlo byť. Anne Anem, Dedemin, Karisi, Dir. Moja mama a moja stará mama sú na pláži v júli. Aj to už bolo. Moja mama Anem... Ve Anne Annem. Teraz dáme pláž alebo júl. Dáme júl. Júl tuším bolo Temizda. Temizda. Kum sal pláž, kum sal da. Len tu bude asi len obyčajný júl, temis. Anne anem, anne ve anne anem, temis kum sal da. Uvidíme. Annem ve anne anem, temus da. Tak je, to dá je všade. A najvyššie som ten júl dal zle. Júl je temus, nie temis. No, keby som tam nechal to temizda, tak by mi to asi uznalo. Pretože tá koncovka lar nemusí byť. Temusda cum salda. Jeho stará mama. Takže stará mama je Anne Anne. A jeho stará mama bude Anne Anesi. Modrú nejakú sukňu a nosí gier. Anne Anesi má výbir etek gier. Môj vnuk je veľmi pekný. Dáme, že moja vnučka. Toru, torunum, torunum, čok, gizel. Nie som single, ben, bekar, deilim. Celá veta ben, bekar, deilim, alebo úplná verzia. A sleduje tá oprava, moja mama,
annem ve anneannem. Juli, Juli je Temmuz. Juli Temmuz, da. A teraz ta pláž. Pláž je Kumsal. Kumsal, da. Alebo môžeme dať aj koncovku. Lar, Kumsal, da, lar.